Takže zdravím všetkých futbalových fanúšikov. Ani to dlho netrvalo a špekulácia o tom, že Lionel Messi zamierí do saudsko-arábskeho Al-Hilal je na svete. Tento klub mu údajne ponúka kontrakt v hodnote 200 miliónov eur ročne. Takže Lionel Messi má šancu pokoriť Cristiana Ronalda v tom, koľko zarába. Celkom veľký milník, či nie? A možno aj tie majstrovstvá sveta už stačili. Ale každopádne, je to samozrejme stále iba bulvár, no ale budúcnosť Lionela Messiho sa jednoducho rieši. Rieši sa preto, že je to najlepší hráč futbolovej histórie, rieši sa preto, že jednoducho to má sledovanosť. Všetci chceme vedieť, kde Lionel Messi nakoniec skončí. Ja som o tom robil video v súvislosti s Manchesterom City, ktoré je podľa mňa a zdá jedinou reálnou európskou možnosťou, kde som rozoberal plusy, mínusy, možné nejaké problémy, ktoré by mohli vzniknúť. Je to vlastne na mojom účte, v nedeľu to vyšlo to video, takže choďte tam. No a toto video bude reagovať na možnú špekuláciu v súvislosti s odchodom, respektíve s podpisom zmluvy do Al-Hilal. Začneme tým, že vieme, že v Saudskej Arábii hrá Ronaldo. Áno, takže dočkali by sme sa opäť nejakej rivality v podobe Messi versus Ronaldo. Navyše vieme, že Al Nassr, teda Ronaldov klub, je vo veľkej rivalite práve s Al Hilal. Čiže ono by to malo vynikajúci náboj. Messi v Al Hilal, Ronaldo v Al Nassr. Rivalita, ktorá jednoducho prepísala asi všetko, pretože Ronaldo a Messi je asi tou najväčšou a najlepšou, no minimálne futbalovou rivalitou, hoci oni majú veľmi korektný vzťah, ale jednoducho tie médiá, my fanúšikovia sme ich vždy porovnávali. Vždy sme chceli vidieť, ako proti sebe práve nastupujú, takže v tomto smere by to bolo opäť niečo geniálne. Sice by to nebol Real Madrid a FC Barcelona, bol by to Al Hilal a Al Nassr, ale určite by to pútalo obrovskú pozornosť. Samozrejme pútal by pozornosť aj Messiho plat 200 miliónov ročne, to je niečo neuveriteľné. A Saudská Arábia by okamžite vystrelila už len tým nákupom Ronalda. Však to čo bolo? To čo bolo? Ronaldo sa stal okamžite tvárou celej Saudskej Arábie. A teraz si predstavte, že tvárou Saudskej Arábie sa stane rivalita Messi versus Ronaldo. Ako veď ten zápas by som si aj ja pozrel. Navyše, Saudská Arábia sa dosť tlačí do športu, chce sa nejako spropagovať. Hoci ten režim je teda úplne na pí, ale jednoducho Saudská Arábia sa tlačí a chce byť vidieť. Saudská Arábia chce zorganizovať majstrovstvá sveta. Áno, a práve dvojica Messi-Ronaldo by im k tomu mohla pomôcť. Táto dvojica by mohla pomôcť Saudskej Arábii vystreliť aj na futbalovej mape. Jednoducho, tí mladí ľudia, tí tínedžeri, deti budú ovplyvnené tým, že v ich krajine hrával Lionel Messi a Cristiano Ronaldo. Áno, takže v tomto smere by Messi mohol ísť do Al-Hilal. Jednoducho ten plat je neuveriteľný a ak by teda nastal ten scenár, ktorý som práve rozoberal v tom nedeľnejšom videu, že jednoducho Messi si povie nie, nestačilo, európsky futbal, dovidenia, chcem si ísť užiť Miami alebo jednoducho si zarobiť do Saudskej Arábie. Tak toto je scenár a určite je to v hre a minimálne, čo vám garantujem, je to, že tá ponuka bude na stole. Či to bude 200, 150 ročne, neviem. Určite to bude viac, ako má Ronaldo. Už len z princípu, že Al-Hilal bude chcieť tromfnúť Al-Nassr a jednoducho neobmedzený zdroj peňazí Saudská Arábia. Takže tá ponuka tam jednoducho bude a bude iba na Messim, ako sa rozhodne. Pôjde do toho, bude chcieť zarobiť, bude chcieť ísť do tej rivality s Ronaldom alebo si zvoliť cestu, či už toho City, predĺženia kontraktu, poprípade nejakého chillu na Miami, kde vieme, silná španielská komunita, prostredie, ktoré je asi fajn život, no a ťukať si to bude v Major League Soccer, kde mu určite nedajú plat ako v Saudskej Arábii. Je to samozrejme na Messi, ale bolo by to veľmi zaujímavé sledovať, ako by sa s tým títo hráči vysporadali. Kto by bol podľa vás lepší? Bol by to Ronaldo alebo Messi? Komu by to viacej strieľalo? Ako veľmi taká otázka, nie sme tu nikto odborník, respektíve asi nikto nesleduje pravidelne Saudskú arabskú ligu, len vieme, že Al-Hilal je mega úspešný klub a jednoducho patria k tomu najlepšiemu Saudskej Arábii, takže ja by som to asi niekedy chcel vidieť.
Ako ideálne nie v Saudskej Arábii, aby som chcel vidieť tú rivalitu možno niekde v Taliansku, keby sa to dalo, alebo proste niekde a nie v Saudskej Arábii, ale ak už teda inú možnosť nemáme, OK, here we go, poďme Saudská Arábia, áno, Al Hilal, Al Nasr a poďme si užiť tých našich dvoch dôchodcov ešte v tejto lige a nech už na tú krajinu máme názor, aký máme. Ja osobne som teda veľký hejter toho režimu tam a aj Ronaldovi som to vyčítal, rovnako by som vyčítal to isté aj Messimu, že jednoducho upísať sa také krajine a jednoducho byť tvárou tejto krajiny nie je nič správne. Jednoducho peniaze vyhrávajú vo svete často a to by bol iba ďalší dôkaz. Takže ak od toho upustíme, nikto by to Messimu nemohol zazlievať. Hoci on si zarobil dobre, rovnako ako Ronaldo si zarobil dobre, ale takýto plat za rok futbalu jednoducho neodmietnutelné. Takže toto video bude trošičku iné, pretože do toho zapojíme aj FIFU a pozrieme sa na to, kto by bol lepší. Ako by sa darilo Messimu v Al Hilal a ako by sa darilo v porovnaní s ním práve Ronaldovi v Al Nasr. Vieme, že Al Nasr, respektíve Ronaldo, celkom tam páli, áno, v tej Saudsko-arabskej lige. Dokonca tam dal aj nejaký gól z priamého kopu. Neuveriteľné. Takže poďme sa na to pozrieť. Prepíname do FIFA. Al Hilal, Messi, Al Nasr, Ronaldo. Ako by to dopadlo? Poďme na to. Takže takto nejako vyzerá náš Al Hilal. Al Dawsari, Igalo, Klux United, Lionel Messi, Cario, Al-Farrash, Cuellar a veľa ďalších hráčov. Ak sa nemýlim, mal by tu byť dole ešte práve Marega, ktorého môžeme vyťahnuť trošičku vyššie. Môžeme ho tu dať napríklad miesto Al-Shehriho. No a takto nejako vyzerá. Vie to určite tiež veľmi známe meno, tak miesto Atefa by to mohlo byť. Takže takto nejako vyzerá náš tím. No a poďme teda presimulovať do zápasu proti Al Nasr, áno. A uvidíme, ako sa bude dariť Messimu a ako sa bude dariť Ronaldovi, ak by teda obaja boli v jednej a tej istej súťaži. Takže máme za sebou prípravu, v ktorej sme išli pomerne dobre, dve výhry a jedna remíza. No a poďme teraz trošku presimulovať, ako nám to celé dopadne, ak teda Messi bude hrať za Al Hilal. Here we go! Poďme na to, simulujeme. No a uvidíme, koľko Leoš zaznamená gólov Ačiek a či bude lepší ako Ronaldo. Za mňa teda gólovo asi nie, ale asistenciami by tam mal byť suverénne najlepším hráčom. Zatiaľ ideme fakt výborne, no teraz prvé zaváhanie proti neviem komu, ale nejakému tímu. Áno, poďme. Ty vole, ďalšia remíska, pohár, výhra jednoznačne. A máme tam pohári Al Nasr. Here we go. Al Nasr v pohári. Prehrali sme 2-1 v pohári. Ale máme odvetu a nerozvieme sa, ako to dopadne, ale my to skúšenie posunieme až do zápasu v lige proti Al Nasr. Takže poďme postupme v tom pohári, postupme. Tak teraz neviem, 2-1 to bolo, nie? Ale postúpili sme a už nie. Už sme aj vypadli, nevadí. Ale vyhrávame v lige celkom fajn. Uvidíme, či teda nám to bude stačiť na prvé miesto. Bude nám to stačiť na prvé miesto? Áno, zatiaľ sme na prvom mieste, to je neuveriteľné. Al Nasr iba na šiestom a my suveréne s 8-bodovým náskokom bez prehry Al Hilal. Tak to je poriadny hukot. To je poriadny hukot. A poďme sa pozrieť na tie štatistiky, čo sa týka hráčov. Áno, že ako si vedieme. Najlepším strelcom je Igalo. Najlepším strelcom je Igalo s 12 gólmi. A ty vole, kde je Ronaldo? Ronaldo! Ty vole, 3 góly! 3 góly dal Roncek! Pú, Messi 4. Messi 4, čo týka asistencií, tak tam je Messi na prvom mieste. Dúfam, že som to dobre videl. Áno, 5 asistencií. Takže 4 plus 5 pre Messiho v Saudsko-arabskej lige. No, kamaráti moji, nič moc. Nič moc, ale
to nevadí. Určite to nejako ešte zlepšíme, áno, takže Al-Hilal versus Al-Nassr. Here we go. Ronaldo nie je v základe. Ronaldo nie je v základe. Tak toto som vážne nečakal. No. Tak tým pádom si zahráme až ten ďalší iný zápas. Poďme teda ďalej. A uvidíme, ako nám to dopadne. Remíska z Al-Nassr 2-2. 3-0. Druhá ligová prehra. Tak toto si za klobúk určite nedáme. No máme tu ďalší zápas hneď proti Al-Nassr po nejakej prestávke. Takže máme tu prestávku. Mesačnú prestávku v januári, neviem či zimnú môžeme povedať, zimnú prestávku, aj tak tam bude horúco jak v prdeli, no ale to už je jedno. Takže máme tu prestávku a ako si poradíme, poďme, trénujme, Leoš Pressing, ten bude veľmi dôležitý v zápase proti Al-Nassr Pressing. Poďme na to, Al-Nassr doma, je to tam 2-1, ideme opäť, výhra. Ja si myslím, že ligu vyhráme tým pádom úplne s prehľadom. Tam jednoducho ten Igalo tam bude dávať tie góly a jednoducho bude nezastaviteľný. Ale vyhrávame, fakt vyhrávame a tam neverím tomu, že by nás mal... Vyhráme veľkými rozdielmi. Jednoducho ten Messi má ten impact v tom Al-Hilal. Je to vidieť, je to tam, pozrite na to. To sa vyhráva s Leošom v týme. Zas tu je nejaký pohár, ja neviem, aké poháre my vlastne hráme, ako funguje tá Saudsko-Arabská liga. Čo je dôležité pre mňa, vyhrávame teda ligu. Hej, tam máme pár remíz a teraz sme vyhrali v pohári, OK. Teraz sme zase vyhrali v pohári, ty vole. Teraz máme remízku, poďme tú ligu dotiahnuť do konca, Posledný zápas sme prehrali, snáď nás to nestálo nejaký titul, ale popravde... Dosť o tom pochybujem, že by nás to malo stáť titul. Roshan Saudi League a Al-Hilal na prvom mieste, Al-Nassr na druhom. 6-bodový náskok, takže Messi pred Ronaldom. Messi by to dal pred Ronaldom. Neuveriteľné. A máme tu ešte nejaké iné súťaže. Champions Trophy. To je Continental Cup. Priznám sa, nevyznám sa v tom, strácam sa v tom. Dôležité je, že v lige sme teda... zvíťazili a poďme na to player stats. Messi najlepší strelec Saudsko-Arabskej ligy spoločne s Igalom. Áno, 29 zápasov, 18 gólov. Ronaldo, dámy a páni, až na mieste 6. s 12 gólmi. Veľmi slabá vizitka, ale áno, iba 20 zápasov. Takže zrejme nejaké zranenie. Každopádne Lionel Messi spolu s Igalom najlepší strelci, no asistencie taktiež Lionel Messi. Takže Leoš totálne ovládol Saudsko-Arabskú ligu, no a môžeme skonštatovať, že porazil aj Ronalda. Takže Leo Messi v Saudsko-Arabskej lige, asi by sme čakali väčšie čísla, priznám sa, ak by to teda nebolo vo FIFA, tak ja si myslím, že to by muselo byť minimálne 1, 1,5 kanadského bodu na zápas, možno aj 2. Tam jednoducho to tempo a tá kvalita Leoša je nikde úplne že inde a podľa mňa by si to doslova namazal na chlebík, áno, celú Saudsko-Arabskú ligu. Takže napíšte mi do komentára, ako sa toto video páčilo. Je to taký mix FIFA a nejakého názorového videa, len si to nejako tak presimulujeme, povieme si, ako by to možno dopadlo. Napíšte mi, či sa to páči, nepáči. Ak áno, tak v tom určite budeme pokračovať a vieme tým rozšíriť ponuku videí na 7 videí týždenne na tomto kanáli. Takže píšte, lajkujte, komentujte, Messi do Al-Hilal, chceli by ste to, ako by sa mu darilo? A či by ste si reálne pozreli zápas Ronaldo vs. Messi? 11 Team Sports, promokód Vilko, zľava na všetky produkty. No a vidíme sa pri ďalších videách. Nazdar.